Roman, najskôr k zápasu so slovinským majstrom, nakoniec remíza. Ako si videl ty ten zápas, odohral si prvý polčas. Mal si prsty možno v prvom ich gole, ale aj v prvom našom. Tak ťažký zápas, veľmi dobrý súper. Kvalitný na lopte hlavne, tak to sme vedeli aj pred zápasom a to ukázalo, majú kvalitných hráčov. Takže dobrý zápas pre nás. Ja si myslím, že aj ten prvý polčas, síce sme ho prehrali 2-1, tak mali sme tam aj my nejaké šance ešte. Oni mali, takže dobrý prípravný zápas a nakoniec remíza, celkom fajn. Máte za sebou už teda druhý týždeň tej prípravy, tretí zápas. Ako to pokračuje? Odsýpa to dobre? Ste v pohode? Ale hej, tak sme v pohode. Už aj trošku únava je, ale tak v príprave je to normálne, takže ešte nás čakajú ťažké zápasy a aj ťažké tréningy, ale hovorím, tá príprava ide fajn, takže máme tu dobré ihrisko, na ktorom môžeme dobre behať, takže je to fajn. Máte nejakých nových hráčov? Už ste ich stihli nejako privítať? Ale hej, tak niektorých tých chalanov už sme poznali, aj oni poznajú nás, takže aj pre nich je to úplne asi bezproblémové a ja verím, že nám pomôžu hlavne.